Aj v útorok 24. januára sú už pripravené najnovšie správy. Ostaňte s nami najbližšie minúty. Prezident Alexander Vučić sa včera večer v priamom prenose prihovoril verejnosti, pričom vyhlásil, že tzv. Francúzsko-nemecký plán o Kosove schválili všetky členské krajiny únie, vrátane piatich, ktoré neuznali nezávislosť Kosova ako samostatného štátu. Tiež povedal, že predstavitelia najsilnejších európskych štátov, ako aj vyslanci Escobar a Lajčák, trvajú na tom, aby Srbsko tento plán prijalo. V opačnom prípade bude prerušený proces integrácie Srbska do Európskej únie, budú vraj zastavené investície do našej krajiny a uplatnené budú také politické a hospodárske opatrenia, ktoré v Srbsku zapríčinia straty a škodu. Podľa Vučića Srbsko musí pokračovať v dialógu s Prištinou a nesmie zísť z európskej cesty. Je potrebné hovoriť aj s Albáncami, aj s Európou a snažiť sa, aby sme boli vo všetkom ešte lepší. Ako prezident uzavrel, ani zajtra, ani o mesiac sa ešte nič závažné neudeje a v prípade potreby sa k aktuálnym otázkam bude vyjadrovať parlament a možno aj národ. V najbližších dňoch sa stretnú predstavitelia všetkých poslaneckých skupín, ktorí budú oboznámení o všetkých zámeroch a detailoch. Najväčšia solárna elektráreň v Srbsku Delasol, ktorá sa rozprestiera na ploche 17 hektárov, je pripravená na montáž solárnych panelov, vyhlásilo Združenie obnoviteľných zdrojov energie Srbsko. S prácou v tejto elektrárni by sa malo začať 1. marca. Hlavným vykonávateľom prác na novej elektrárni v Lapove je spoločnosť MT Comex. Odhaduje sa, že tu bude zabudovaných 17 980 panelov a kapacita elektrárne bude 913 MW. Vyplácanie januárových dôchodkov začne 2. februára, pričom svoje dôchodky na účty dostanú najprv užívatelia z kategórie samostatne zárobkovej činnosti. Januárové penzie budú zvýšené o 12,1% a priemerný dôchodok v Srbsku bude mať výšku 37 825 dinárov. Užívatelia z kategórie dôchodcov, ktorí pracovali vo vojenskom alebo poľnohospodárskom odvetví, dostanú dôchodky 4. februára a ostatní môžu peniaze očakávať od 6. do 10. februára. Nedávno bol ukončený projekt Strediska sociálnej práce Stará Pazova s názvom Môj kútik v meste. Počas trvania projektu mali osoby s invaliditou príležitosť denne sa stretávať počas 5 mesiacov v dennom pobyte a táto skúsenosť sa ukázala ako veľmi dôležitá a významná. Voľný čas strávili spolu pri rôznych aktivitách, ktoré boli prispôsobené práve ich možnostiam a schopnostiam, pričom mali podporu a vedenie zo strany odborníkov. Priateľom a členom projektu je aj Spolok na afirmáciu invalidov Fénix Stará Pazova a ich predsednička Jelica Despotová hodnotí priebeh projektu veľmi pozitívne, pretože osoby s invaliditou tak majú možnosť pravidelne kvalitne tráviť čas a nesedia doma sami bez sociálnych kontaktov. Je to projekt pre osoby nad 26 rokov, ktoré už nemajú možnosť navštevovať výchovno-vzdelávacie zariadenia. Sociálna pracovníčka Mirjana Sokolovičová je toho názoru, že všetci, ktorí chcú a môžu, by sa mali zapojiť a byť aktívni pri organizácii aktivít, ktoré by boli prospešné pre osoby s invaliditou, aby mali v meste aspoň jeden svoj kútik, kde môžu tráviť čas, kedykoľvek sa im zažiada. Zúčastnení dúfajú, že tento projekt bude podporený aj v budúcom období. Z elektrodistribúcie oznamujú, že zajtra v čase od 10. do 10.30 budú bez elektrickej energie užívatelia v Novej Pazove v uliciach Cvie Kukoľa od čísla 81 a 100 do konca ulice Petra Škundriča od čísla 19 a 20 do konca ulice Beogradska a ešte Krajiška od čísla 11 do konca. Rovnako zajtra v Novej Pazove v čase od 11. do 11.30 nebudú mať elektrický prúd ulice Nikole Tesle, Párna strana od čísla 2 do konca, Petra Škundriča od čísla 1 a 2 po číslo 17 a 18, Kolubárska od čísla 53 do konca a Proletárska od čísla 49 a 62 do konca. Zajtra sú naplánované práce na rekonštrukcii zdroja vody v Starých Bánovciach, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Kým budú trvať práce, bude znížený tlak vody v uliciach Grčka, Stevana Tyšme, Pavla Šašiča, Izletnička, Predraga, Večerinca, Briletova a okolie.
O tom, že v našom prostredí vyrástlo mnoho zaujímavých talentov, svedčí aj príbeh Vojičanky Mirjany Ragastovcovej. 21-ročná tenistka po skončení strednej školy pred 2 rokmi odišla do Ameriky, do Tennessee, kde sa venuje štúdiu medicíny, ale veľkú energiu dáva aj do tenisu. Tenisu sa venuje od svojich 5 rokov. Začiatky v Amerike neboli ľahké, no Mirjana sa nedala a už v roku 2022 zaznamenala významné úspechy na 3 turnajoch. Na jednom turnaji hrala aj vo finále so svojou tenisovou partnerkou Argentínčankou, s ktorou v regionálnej súťaži skončili na 22. mieste a v miestnej súťaži 5. Od 8. februára začína ďalšia pravidelná sezóna, v ktorej ju čaká priemerne po 6 zápasov týždenne. Jej cieľom je stále sa zlepšovať, a to nie len v dueli, ale aj ako single hráčka, a už v najbližšej sezóne bude súťažiť so silnejšími súpermi, čo bude pre ňu veľkou výzvou a možnosťou zlepšovať sa. V stredu žiadne slnečné lúče, bude oblačno po celý deň a dosť chladno. Očakávame teploty len od -1 po maximálnych 4 stupňov. Mierny vietor zafúka priamo z východu. A na záver spomenieme 3 mužské mená. Dnes vo Vojvodine meniny oslavujú Ctiboh a Timotej, zajtra Pavel. Všetko najlepšie. Utorkové správy sú pri konci. Ďakujeme, že ste boli s nami.